Abraham sa rozhodol nájsť manželku pre svojho syna Izáka. Nechcel však, aby to bola žena z Kanánu, miesta, kde žili, ale aby bola z jeho rodnej krajiny. Vyslal teda svojho verného sluhu, aby pre Izáka našiel manželku. Prišiel až do mesta Nachor a zastavil sa pri studni, kam ženy chodievali po vodu. Modlil sa a prosil Boha o znamenie, aby spoznal správnu nevestu pre Izáka. Bolo by ňou dievča ochotné napojiť nielen jeho, ale aj jeho ťavy. Povedal si, že ak by prišlo dievča a ponúklo jemu i jeho ťavam vodu, bolo by to znamenie, že je to tá pravá. Po chvíli sa objavila mladá žena Rebeka a keď ju sluha uvidel, poprosil ju o vodu. Ona ochotne napustila svoj džbán, dala napiť jemu aj jeho ťavam a sluha hneď vedel, že je to znamenie, o ktoré prosil Boha. Spýtal sa, či je u nej doma miesto, kde by mohol ostať, a keď súhlasila, išiel s ňou. Keď dorazili do domu jej otca, sluha vysvetlil rodine, prečo prišiel, a spýtal sa, či by sa Rebeka stala Izákovou manželkou. Rebeka i jej otec Batuel súhlasili, lebo videli, že to bol Boží plán. Sluha sa zaradoval, poklonil pánovi a vzal Rebeku do krajiny svojho pána Abrahama. Keď sa už blížili k domovu, Izák im vyšiel naproti a stretli sa na poli. Potom si zobral Rebeku za ženu a veľmi ju miloval.